Pred dvoma rokmi to vyzeralo, že továreň Villa Verde v Madride zavrú, pretože skupina PSA nemala nejak model, ktorý by tam vyrábali vo veľkom. Dnes už je situácia úplne iná a oživili ju Citroën Cactus. Citroën je povestný produkciou avantgardných modelov a má ich v histórii niekoľko. Cactus sa k ním hlási. Cactus nie je absolútna novinka na našich cestách. Stretávame ho približne pol roka a dokonca ste ho videli už aj v našej relácii. Ale tentokrát máme k dispozícii model, ktorý má 5-stupňovú mechanickú prevodovku a benzínový trojvalec. Boli sme zvedaví, ako táto kombinácia bude v tomto zaujímavom aute fungovať. Emisní európsky diktátori neúprosne priťahujú lis a dusia konštruktérov motorov. Preto má Cactus pod kapotou trojvalec s maximum 82 koní. Nie je to žiaden šprintér, ale tento model má hmotnosť pod 1 tonu, čo už dnes nie je bežné. Cactus svojimi tvarmi a aj technikou zaujal. Nie len laikov, ale aj odborníkov. A dostal sa medzi 7 nominovaných v ankete o auto roka na Slovensku. Netradičné tvary karosérie akoby zvýrazňovali atletický postoj nekonformného modelu. Objem batožinového priestoru je chválihodný. A komu nestačí základných 358 litrov, môže si sklopiť zadné operadlo. Pravda, iba celé, nie je delené. Miesta vzadu je dosť, na kratšiu vzdialenosť sa sem zmestia aj traja, ale na dovolenku radšej dvaja. Pás tkaniny miesto madla na dverách je skvelý retroprvok. A predné kreslá sú tiež ako v obývačke v polovici minulého storočia. Aby sme však len nostalgicky nespomínali, Cactus má aj najnovšiu výzbroj, prvky digitálnej techniky a ovládače určené pre generáciu tabletovo-gramotných sú druhým sympatickým extrémom. Motor je srdcom automobilu. Tu je slabšie, ale pracuje akoby pod kontrolou kardiostimulátora. Kombinácia malého pracanta s manuálnou 5-stupňovou prevodovkou je základom ponuky a pravdu povediac, ani sa v katalógoch nepozerajte na ďalšie strany. Táto kombinácia je spoľahlivá v pomalom mestskom posúvaní sa, ale nestratí sa ani na diaľnici. Iba pri predbiehaní na okreskách si dáte trochu väčší pozor a z auta budete mať radosť.